Tak a je to tu. Silvestrák, konečne môj 7. v poradí. Veľmi sa teším, idem teraz pre Miša. Necháme autičko. Sem sa dostaneme, ale až musíme celé prejsť, čiže takých 10 kilákov nás čaká. Toto je tvoj koľký Silvestrák? 4. 4. No. Slušne ťa to chytilo. Slušne. Ty si pamätáš ten prvý čas, kedy si išiel, koľko si išiel na Silvestráku? 57. 57 niečo, no. To si išiel lepšie ako ja. Silvestrák si už bežal? Nie, prvýkrát ideš? Premiéra. Super. Tak vítaj v klube. Ďakujem. Čo by si radil amatérským bežcom? Čo by som radil? Neprepaliť tempo. Ale na desine sa nedá prepaliť, tak? Dá sa prepaliť, prvý kilometr určite áno. Takže neprepaliť tempo, pomaličky, v pohode, užiť si to, s úsmevom na tvári. Super. Portál BHM.sk, ktorý je tradičným partnerom silvestrovského behu cez Bratislavské mosty na Koľko ide? 40? Ja neviem, Peťo ma tam bude čakať s malým, takže... Nebudeš sa ponáhľať. Nie je to 10 km, oni to naťahujú z roka na rok. 10,67, ale nevadí, 4,20 sa premerká. Spokojne uzavretý rok, takže úra ďalej. Chlapci sa hádajú, kto bol prvý. Ale povedz maratón, koľko chceš ísť? Maratón? Tak ja budem rád, keď každý maratón dá po 4 hodiny. Po 4. 3,59 budem vďačný. Jeden už mám taký, ale dva mám na tu. Miško, jak sa tiež dneska? Veľmi dobre, Radko ma potiahol. Desina bola 50,36.